Takže čau, prišla mi tu objednávka z Pyrolandie a ideme si ju otvoriť. Poďme na to. Takže si otvorím. Tak. Jednou rukou sa to celkom bubo. Bublinková fólia. No preč? A už to tu vidím. Poďme si to ukázať. Takže dal som si to takto. A ako prvé vyťahnem napríklad toto. To sú 100-kusoví piráti od Tary. Ich tam. Ďalšie tu mám Šalek 2, 2G. 2-gramové petardy, to je tohtoročná výroba, tuším, takže na to som dosť zvedavý. Potom ďalej vidím bombky, nie je to nič silné, ale ani zase nejaké úplne slabé. 0,5-gramové petardy, ale pohode, dlho som ich nemal. A určite bude aj test týchto petard a tak. A ďalej tu môžem vyťahnuť toto. Kalašníkov 70 rán, koberčeky, 5 kusov ich tam je. Potom ďalej 10 kusov, čo to je? Banger, asi Banger sa to volá. 10 kusov, to neviem koľko má gramov. Kategória F3 a gramov. Pozrieme sa, ozvem. Takže celé balenie má 8 gramov, takže jedna petarda má necelý 1 gram, takže celkom pohode. Kartička ďakovná. Potom explóziu jednotky. Tak. Neviem koľko to má, to sú nejaké pirátiky. To má ďalšie piráty, 50 kusov. A objednal som dosť pirátov, takže bude test pirátov, že asi ich porovnáme a tak. Takže mám tu celkom dosť tých balení pirátov. A ďalšie explóziu jednotky. Tak. Ďalšie piráty. Pirát Dum Bum. Preto som tiež zvedavý. Veľa petard som v živote nemal. Potom toto sú Powerful Bulldogy, to má jedna petarda 2 gramy, takže tiež dosilné. Potom tu mám Dum Bum 30 kusov. Je to také slabé, neviem, možno je to tak silné ako Pirát. Ale zase je ich tam celkom, no trošku silnejší, ale ich tam celkom dosť, za to cenu je to pohode. Potom toto sú Dum Bum P jednotky. Takto. Tento maličký kompaktík, alebo čo to je? No niečo tak ako malý kompakt. Colorful. Má to 8 mm. A je tam 100 rán. Ďalšie Crazy Bulldogy. Tie by mali mať jedna petarda 1 gram. Pozriem. Celkom pohode vyzerajú. Tak, potom Scream Wasp, na to som dosť zvedavý, to som videl iba na videách a niektorí youtuberi to chvália, asi väčšina, že je to dobré z detskej pyrotechniky, na to zvedavý, ale myslel som, že to je väčšie trochu. Tak, potom tu mám ďalej Mini Conic Fountains, 5 ich tam je. Čiže si môžem dať test. Potom tu mám dymovnice. Smoke, to je, neviem, či je tohtoročná výroba, ale nikdy som ich nemal. Rúžové, zelené, oranžové. Na to som zvedavý, dosť. A ďalšie tieto Scream Wasp. Koľko ich tam je? Raz, dva,
6 kusov. Ďalšie piráty, Doom Boom Micro. Ak hovorím, tak bude test pirátov, lebo som vydal dosť pirátov. Ďalej, Kalašníkov 200 ran. Koberček 200 ranový, je tu páska. Tak si ho pozrieme. Ďalšie koberčeky, tých 70 rán. Už mám jedenkrát aj druhé balenie. Doom Boom Nano. Také slabúčka, ale pohode. Potom tu máme posledné dve veci. Ale zmenil som mobil, lebo môj sa mi vybil, tak som zobral starý. Neviem, či je nejaký v tom rozdiel natáčaní, ale asi trochu, tak sa ospravedlňujem. A posledné dve veci. Viper jednotky. To je to isté ako bombky. Je to asi prebalené. To si ich dám. Malo by to byť asi to isté programov. A posledná vec. Klasický 100-kusový piráti s knotom. Takže teda, ak som hovoril už viackrát, bude test petard. Či petard. Pirátov. Si to tu rozložím a vám to ukážem, keď to bude rozložené. Takže takto tu mám všetko. Rozložené je to objednávka, či som nepovedal, v hodnote 60 €. Tuto som si dal nákopu všetkých pirátov. To bude test týchto všetkých pirátov, takže máte sa na čo tešiť a bude aj ostatných petard odpalovanie video. A ideme si ešte akože rozobrať, čo tu mám. Takže začnem z tejto pravej strany s tými silnejšími. Shark 2. Je tam 20 kusov, každá petarda má 2 gramy, potom Powerful Bulldog, tiež 2 gramy, 20 kusov. Tuto Crazy Bulldog, to sú 1 gramové petardy, tam je tiež 20 kusov. Potom Kalašníkov, 200 ranový koberček. Ďalej tu máme tieto Doom Boom P jednotky. Mne sa zdá, že to je úplne to isté ako Doom Boom F3, len je to napísaný jediný názov, aby sme to mohli mať povolené aj na Slovensku. A máme ešte aj v skrini Doom Boom F3. A som sa na to pozeral, je to isté, len jednocené P1, aby sme to mohli mať aj na Slovensku, ak hovorím. Potom bombky, Viper, je to isté. Potom tieto petardy Banger. Tie dvakrát Kalašníkov 70 rán, v jednom balení je 5 kusov. Tieto obyčajné asi neviem, to sú asi klasické Doom Boomy už teraz. Doom Boom, neviem, 30 kusov. Tieto 3 balenia petard, dymovnic, Smoke, rúžová, zelená, oranžová. Potom tieto Mini Conic Fontaine, malé fontány, ktoré som zvedavý. Potom takýto, asi to už môžeme nazvať, že to je kompakt, 100 ranový, colorful, 8 mm ráž. Potom tieto z detskej pyrotechnike 2x Screen Boss. A potom ideme na tie piráty, od Panty piráti, 50 kusov. Doom Boom piráti, tam je ich tuším asi tiež 50. Potom tiež, toto je od Tary, a tie Doom Boomy sú od Klásku. Tieto piráty od Tary, tam je 100 kusov. Potom Doom Boom Micro, Doom Boom Nano, to je od Klásku, ale tam niekoľko kusov, asi tak 50. A potom dvakrát Explosive jednotky, tam je 40 kusov a je to od Jorge. A od Klásku klasické piráty 100 kusové s knotom. A teraz som pozeral, že ja som si objednával len jedny Explosive jednotky, takže druhé som dostal ako darček, tak za to ďakujem. A tak toto je asi koniec videa. Ak sa toto video páčilo, určite dajte like, odber, ak ma chcete podporiť, a bude určite ten test všetkej pyrotechniky v podstate. Hlavne pirátov a potom odpalovanie petárd a tak. Takže dajte like, odber a ja sa mi lúčim. Čau.